3 ťažké veci na predaji, ktoré ak prekonáš, dosiahneš nesmierny úspech. Moje meno je Šejk Michal a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. V tomto videu sa chcem venovať tomu, čoho sa obchodníci boja, čoho sa predajcovia boja. A boja sa toho aj všetci možní ďalší ľudia, ktorí, dajme tomu, nie sú v predaji, ale verím, že každý z nás predáva, tým pádom pre každého to bude niečo dobre, užitočné v tomto videu. A pre tých, ktorí sa predajom, ktorí sa tak aj volá predaj, živia, tak to bude veľmi užitočné. Tri veci, ktorých sa bojíme. Odmietnutie. Prvá z nich je určite veľká téma, pretože je to typický strach z toho, že ja nie som dosť dobrý, čo mi povedia, čo keď, čo ak, tohto človeka by som nemal osloviť, tento ma asi odmietne. Vždycky ťa asi niekto odmietne. A my máme takú predstavu, že utekáme od odmietnutia smerom k úspechu, ale tak to nefunguje. My ideme smerom k tomu áno, cez to nie. Jednoducho si musíme uvedomiť, ak moja ponuka zaujíma, dajme tomu 10% ľudí, no tak to znamená, že keď chcem mať jedno áno, stačí si naplánovať 9 nie a medzi nimi by som mohol mať jedno áno. A práve takáto zmena fokusu z toho, že juj, čo ak, čo mi kto povie, na to, že ja vyhľadávam a chcem tie odmietnutia, tak ti pomôže rozhýbať sa do akcie. To je to, čo mne pomohlo minulý rok fakt rozhýbať sa do konzistentnej akcie. Sústrediť sa na nie, chcieť nie, snažiť sa o nie, chcieť veľký počet nie a tým pádom nechodiť okolo horúcej kaše. Spýtať sa to, čo sa mám spýtať, povedať to, čo mám povedať a jednoducho zbierať rozhodnutia. My sme platení za to, že zbierame rozhodnutia ľudí. Chceš, nechceš. Chceš sa dozvedieť viacej o niečom, nechceš sa dozvedieť viacej o niečom. To je celé. A väčšinou tých nie sú ani zlé odmietnutia, ani že by vás nemali radi, ani že by neviem čo, jednoducho je to to, čo to je. A treba si na to zvyknúť, treba si povedať, že chcem to a viem sa posunúť ďalej. Skvelý zdroj na túto filozofiu je kniha Go for No, Richard Fenton a Andrea Waltz. Veľmi odporúčam. Druhá vec, ktorej sa bojíme, je vyrušovať. A toto je veľmi zaujímavé, ja som si to ani neuvedomoval, ale to, čo sa ľudia fakt boja pri predaji, je niekoho vyrušiť. Kedy mu mám zavolať? Hej. Ráno pred prácou, a čo ja viem, či nie je na ceste do práce, asi hej, na začiatku práce, že ešte kým nezačal pracovať, no ale tak teraz má všetko pred sebou, to nie je dobrý čas. Tesne pred obedom to by mohlo byť fajn, že? Ale nie, tak to sa ponáhla na obed. No obede tiež nechcem rušiť a po obede tiež nie a nakoniec večer už tak nebudem mať nejaký dobrý fokus. Kedy je vhodný čas človeku zavolať? Kedy je vhodný čas ho vyrušiť? Nikdy. Človek nikdy nečaká, že mu zavoláš. Človek nikdy nečaká, že ho vyrušíš. Človek nikdy nečaká, že mu napíšeš. Jednoducho, ty musíš zmeniť jeho program. Nech sedí doma na zadku a pozerá YouTube, aj tak meníš jeho program, pretože on robil niečo iné. Jednoducho, dostaň sa cez to. Dostaň sa cez to, že ty musíš ľudí vyrušiť. V ich najlepšom vlastnom záujme. A to si treba uvedomiť, že ja prinášam ľuďom nejakú hodnotu a tá hodnota im pomôže. Tá hodnota im zlepší život, tá hodnota im pomôže získať väčšiu kontrolu nad svojim vlastným životom. A to je, kurník, dôvod, prečo niekoho vyrušiť. Takže zvykni si na to, že potrebuješ človeka vyrušiť. A to je to práve zaujímavé, že je prakticky jedno, s akým trhom robíš. Či si nejaký firemný predajca a kontaktuješ databázu už existujúcich zákazníkov, najteplejšie možné kontakty. Hej, alebo svojich najbližších priateľov, alebo úplne neznámych ľudí, alebo robíš door-to-door, alebo chladné kontakty na telefóne, alebo oslovuješ ľudí na ulici. Je to úplne jedno. V každej jednej situácii je ten ťažký moment, musíš človeka vyrušiť. A keď ho vyrušíš a zaujmeš, tak si získal veľkú výhodu.
Čo je veľmi zaujímavé, je, že ľudia sa tomu fakt snažia vyhnúť aj modernými pomôckami, internetom, attraction marketing, to, že robím nejaký obsah na sociálne siete, to, že mám nejakú reklamu, nejaký funnel a neviem čo, a na konci toho by mi mala vypadnúť e-mailová adresa úplne horúceho kontaktu, ktorý ma ide zožrať a ide kúpiť to, čo chcem, bez toho, aby ja som prešiel tým množstvom tých odmietnutí. Funguje to niektorým ľuďom? Samozrejme. Ale čo je veľmi zaujímavé, sú všelijaké semináre na to, ako nemusíte kontaktovať ľudí, ale ľudia sa vám budú pečené holuby do huby skákať. A poslal vám už niekto pozvánku na takýto seminár? Mne áno, na opakovanie. A prečo ľudia pošlú pozvánku na seminár, ktorý je o tom, že ako nemusím ja ľudí kontaktovať? No pretože ľudí kontaktovať je stále funkčná stratégia, pretože to funguje, a ešte ľudia, ktorí propagujú iné spôsoby, tak stále tento starý klasický im jednoducho funguje. A povieš si, že čo ak budem ľudí otravovať? Samozrejme aj to sa môže diať, a deje sa to vtedy, pokiaľ to nerobíš dobre. Dá sa ľudí otravovať, pokiaľ chodíš okolo horúcej kaše, pokiaľ kezláš o všetkom možnom a nejdeš k veci. Dá sa ľudí otravovať, pokiaľ im neprinášaš skutočnú hodnotu, pokiaľ sa snažíš prinášať riešenia na problémy, ktoré tí ľudia nemajú. Tak to je niečo, čo tých ľudí otravuje. Ale čo človeka neotravuje, je, keď ty skutočne prinášaš niečo v jeho najlepšom záujme, a v tom prípade nevolám v správny čas, no nič, zavolám inokedy. Nie je problém. Takže druhá vec, z ktorú sa treba dostať, je, musíš sa naučiť ľudí vyrušovať. Ale vyrušovať neznamená nutne otravovať. Otravuješ, pokiaľ to nerobíš dobre. Vyrušuješ v každom prípade, pretože ten človek má iný plán, a jednoducho ty sa musíš zmieriť s tým, že to, čo robíš, tých ľudí vyruší z toho, čo momentálne robia. A keď sa s týmto staneš v pohode, tak nebudeš mať problém kontaktovať ľudí prakticky za akejkoľvek situácie. Ku tejto téme je zase výborná, vynikajúca knižka Jeb Blount, Fanatical Prospecting. A tretia téma, tu inšpirácia neprišla z nejakej knihy, tu inšpirácia prišla hlavne z mojej vlastnej praxe, je to, že ľudia ti budú klamať. Ľudia ti nedodržia slovo. A či nedodrží schválne, tak povedzme, že klame, keď nedodrží nie na schvál, aj tak klame, ale nie na schvál. Ale jednoducho začneš pochybovať o dobrote ľudstva. Začneš pochybovať o tom, že čo majú ľudia za problém? Čo majú ľudia za problém, že nie sú schopní dodržať slovo, že nie sú schopní robiť to, čo povedali, že urobia, že ťa niekedy ignorujú, že jednoducho sa nesprávajú podľa očakávaní. A to, že v podstate teba budú ľudia neustále klamať, zavádzať a nedodržovať ti slovo, a ty naopak musíš proaktívne byť dobrý, ty musíš vedieť odpúšťať, ty si to musíš vedieť úplne najlepšie vysvetliť, ako sa to len vysvetliť dá. Nie je tak, že je to bezcharakterný blbec, ale stalo sa, že zabudol napríklad. Hej. Pretože ľudia, ktorých ty máš za bezcharakterných blbcov, s tebou aj tak nebudú chcieť robiť biznis. Takže jednoducho, ty si musíš vedieť zachovať čo najlepšie presvedčenia o všetkých ľuďoch, bez ohľadu na to, čo vidíš. Bez ohľadu na to, ako sa oni správajú k tebe, a ty musíš vedieť komunikovať dobre. A prečo by ťa vôbec niekto ignoroval? Áno, keď ľudí otravuješ, ako sme sa bavili, neprinášaš nejakú reálnu hodnotu, robíš to zle, tak chápeme, že prečo. Hej, prečo ti hovoria nie, chápeme, že prečo ich otravuješ, a chápeme aj, prečo ti nedodržia slovo, lebo v podstate sa ťa snažia len zbaviť. Ale pokiaľ to robíš dobre, pokiaľ
prinášaš riešenia na ich problémy, pokiaľ komunikuješ korektne, pokiaľ ideš k veci, pokiaľ povieš jednoznačne, čo chceš, pokiaľ nežerieš žiadny čas tých ľudí zbytočne, pokiaľ si dobrý komunikačný partner, pokiaľ ty držíš svoje slovo, pokiaľ ty máš charakter, pokiaľ ty to robíš správne a tí iní ľudia sa nesprávajú korektne, tak je to ich problém. A to je niečo, čo si človek musí uvedomiť, pretože obchodník, ktorý nemá v sebe ujasnené, že prináša nejakú hodnotu a aká tá hodnota je, keď niekto sa k nemu zachová nekorektným spôsobom, tak si bude hovoriť, ja som problém. Obchodník, ktorý má ujasnenú svoju vnútornú hodnotu a má ujasnené to, čo robí a že to, čo prináša, je hodnotné pre ľudí a robím to profesionálne a robím to dobre a ja som korektný, tak viem, že oni majú problém v prípade, že sa niekto správa nekorektne. A pokiaľ to robíš zle, samozrejme môže to byť niekedy, že sa ti človek snaží zbaviť, lebo proste neprinášaš riešenie na jeho problémy a tak ďalej. Ale naopak, pokiaľ to robíš dobre, stále sa môžeš dostať do veľmi podobnej situácie. A teraz zamysli sa, či ty toto niekedy robíš ľuďom, ktorí ti niečo ponúkajú, alebo či už si to priamo obchodníci, ktorí ťa oslovia, alebo hoci kde v obchode a podobne. Keď ty niečo vlastne chceš, je to riešenie na tvoju potrebu, Ty to chceš mať. Máš na to tie peniaze, ale bojíš sa, že ten človek ťa presvedčí, aby si zaplatil tie peniaze, ktoré máš, za to, aby si kúpil tú vec, ktorú chceš a potrebuješ. Či máš takýto strach? Pretože tento strach je úplne bežný všetkým ľuďom, jednoducho je to strach zo straty. Neviem, či to, čo som vymenil, mi skutočne prinesie takú radosť, ako tie peniaze, na ktorých sedím, alebo tak. A ten strach ťa ovplyvňuje, že jednoducho ty to síce chceš, ale budeš sa tváriť ako mŕtvý chrobák, pretože nevieš, či v skutočnosti chceš zaplatiť tie peniaze. A to je niečo, čo ti budú robiť ľudia, pokiaľ si dobrý obchodník. Stále sa budú niekedy takto tváriť, nie preto, že to robíš zle, ale naopak preto, že oni sú úplne na sklonku toho rozhodnutia. Takže to sú také moje tri tipy, ktoré treba prekonať. Prekonaj to, že ti ľudia budú hovoriť nie. Nie je súčasť cesty. Chci nie, plánuj si nie, rob čo najviacej nie. Prekonaj to, že ľudí musíš vyrušovať. Vyrušovať neznamená otravovať. Pokiaľ to robíš dobre, profesionálne, ideš k veci a jednoducho ukážeš hodnotu. Pokiaľ tých ľudí kvalifikuješ, pokiaľ nepredávaš človeku, ktorý niečo nechce a nepotrebuje, niečo, čo nechce a nepotrebuje. No a tá tretia vec je, že ty buď pravdovravný, ale ľudia ťa budú klamať, ľudia nebudú dodržovať slovo a ty si napriek tomu zachovaj najlepší prístup k ľuďom, aký len dokážeš mať. A toto sú podľa mňa tri veci, ktoré keď človek prekoná, nebojí sa človeka vyrušiť, nebojí sa dostať nie a nebojí sa ani toho, že sa k nemu budú nekorektne správať, tak vie hovoriť so strašne veľa ľuďmi, vie to robiť s ľahkosťou a vie dosiahnuť svoje najlepšie výsledky. Verím, že ti toto video pomohlo, či už sa priamo živíš alebo neživíš predajom a budem sa tešiť prípadne na spätné väzby. Napíšte mi, ako sa vám to nepáčilo, nech si zaškrtnem nejaké niektoré som dosiahol. Čau.